V obci Osádka na Orave včera poľovník zabil psa. O život mohli prísť aj jeho majitelia, ktorí boli len pár metrov od zvieraťa. Najsmutnejšie na tom je, že sučka vlčiaka bola špeciálne vycvičená a pomáhala ochrancom vrátiť mladého rysa ostrovida späť do prírody. Ešte dodám, že nasledujúce zábery nie sú vhodné pre maloletých divákov. Vzácny, špeciálne vycvičený pes skrížil poľovníkovi cestu včera večer krátko po 6. hodine. Ja som išiel z poľovačky, bol podvečer a v strede revíru, 3 km od dediny, prosím pekne, 3 km od dediny som naďabil na psa, ktorý očividne lovil. Ja som nevedel, na akého psa strieľam. Nevedel som, že je to pes pána Majdu, keby som to bol vedel, tak mu nestrelím. Podľa majiteľa poľovník možno psa nespoznal, no určite musel počuť, ako na neho volajú. Dcera ho začala volať. Boli sme asi 150 metrov odtiaľ. Padla rana a bolo ticho. Pán Majda si musí uvedomiť, že nemôže psa púšťať voľne, bez vodítka, bez náhubku. Tento pes bol užitočný iba vtedy, keď chodil bez vodítka a stiahoval mi toho rysa ku chate. Na to je spracovaný špeciálny projekt. Nemecký ovčiak Lilica pomohla ochranárom vrátiť do prírody dve rysie mláďatá v projekte, o ktorom nakrútili dokumentárny film. Teraz sa sučka starala o to isté. Práve v čase tragédie Lilica hľadala svojho rysieho zverenca. Keďže bolo šero, v ohrození života boli teda nielen majitelia psa. No mohol trafiť kľudne aj mňa, veď ja som bola 100 metrov od neho. Som zhrozený z toho, čo som videl. V podstate adoptívna matka toho malého rysa bola zastrelená pred našimi očami. Podľa našich informácií, poľovník plánoval Lilicu odstreliť už v minulosti. Údajne si štekajúcu vlčiačku s červeným obojkom pomýlil s vlkom. Nejde o hodnotu mesa, alebo psa ako nejakého jedinca, ktorého kúpite za 200-300 eur. Hej? Ale ten výcvik, 4 roky. V teréne. Dnes v popoludnejších hodinách sme na polícii v Dolnom Kubíne prijali oznámenie, ktoré sme zatiaľ kvalifikovali ako priestupok proti majetku. Toto však nie je ojedinelý prípad. Odkedy povolili odstrel túľavých psov, sa v mnohých prípadoch stalo, že poľovníci zasiahli nielen voľne pusteného psa, ktorý sa na pár metrov vzdialil od svojho majiteľa, ale aj psa, ktorý bol pripnutý na vôdzke. Veronika Daubnerová a Veronika Hulíková, Televízia JOJ.